Pekný dobrý deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV, ktorí dnes sledujú náš YouTube stream zo zápasu druhého kola v Slovnaft Cupu, v ktorom náš Spartak Trnava dnes nastúpi proti účastníkovi 5. ligy skupina Stred v oblasti západoslovenského futbalu. Mužstvá dnes nastupujú do stretnutia v týchto zostavách, ktoré si prejdeme. Najskôr si povedzme, ako budú hrať domáce Jacovce. V bráne s číslom 30 Matej Uhlár, ďalej 2 Lukáš Zigo, 3 Kristián Beňo, 4 Peter Desat, 5 Jakub Majba, 6 kapitán mužstva Dalibor Bajzík, 10 Michal Kaman, 11 Lukáš Piterka, 12 Roman Bujna, 13 Jakub Bukvaj a 14 Marek Chrenko. Na lavičke náhradníkov je pripravený s číslom 1 náhradný brankár Kristián Fixel, ďalej 7 Martin Hustý, 8 Peter Švec, 9 Andrej Paulovič, 15 Peter Okša, 16 Dávid Chrenko a 17 Miroslav Ďuriš. Trénerom domáceho tímu je Roman Jakubička. Spartak Trnava dnes nastupuje v tomto zložení v bráne s číslom 72 Martin Vantruba, obrana v tomto zložení z pravej strany 5 Slavko Lukič, 21 Boris Godál, 15 Ivan Hladík a 3 Oliver Jansov, v záložnej formácii 34 kapitán Lukáš Grešák, spoločne s ním tam bude s číslom 23 Filip Tomovič, ofenzívna trojica v zložení sprava 32 Lukáš Mihálik, 39 Štefan Pekár a s číslom 7 Vako Čanturišvili, no a na hrote útoku s číslom 45 Marvin Ego. Na lavičke náhradníkov pripravený s číslom 71 náhradný brankár Dominik Takáč, ďalej 6 Ilia Čeredničenko, 11 Kubila Yilmaz, 7 Privat Jao, 19 Tomáš Brigant, 22 Martin Tóth a 24 Matej Oravec. Trénerom týmu je Nestor El Maestro. Povedzme si mená rozhodcov v dnešnom zápase. Tým hlavným je Martin Dohal, asistujú mu Marek Galo a Michal Sluk. Delegátom dnešného stretnutia je pán Miroslav Makový. Toľko k dnešnému úvodu zápasu a tým úvodným formalitám. Medzi tým si povedzme, že Jacovce sa do druhého kola prebojovali vďaka víťazstvu nad Solčanmi. Súboj dvoch klubov hrajúcich v 5. lige Stred zvíťazili domáce Jacovce 2-1, hoci po prvom polčase prehrávali so svojím súperom 0-1, no v druhom dejstve po presných zásahoch Kristiána Beňa a kapitána Dalibora Bajzíka skóre stretnutia otočili a vďaka tomu postúpili do druhého kola, čo sa im nepodarilo v uplynulom ročníku Slovnaft Cupu, kedy Jacovce štartovali v pohárovej súťaži, ale už v prvom kole stroskotali na štvrtoligových Šimonovanoch, ktorým podľahli 3-4. Toľko teda k tej jacovskej minulosti, aktuálnej forme Slovnaft Cupu. No a môžeme si povedať aj to, čím sa, povedzme, Jacovce vo futbale najviac preslavili, a to rokom 1956, kedy vyhrali tzv. Slovenský pohár po linke Sokola. V následnom československom finále Jacovce podľahli Gottwaldovu 3-4. Pred začiatkom dnešného stretnutia samozrejme ide o futbalový sviatok tu v Jacovciach, takže aj nejaké, povedzme, také príjemnejšie formality, oficiálne privítanie Spartaka Trnava. Petra Herdu, dlhoročného hráča Slavie Praha a iných futbalových mužstiev. Dnes sa teda zápasu, ako môžete počuť možno v rukových mikrofónoch, zúčastňuje aj rodák z Jacoviek a legenda československého futbalu Peter Herda, bývalý hráč Slavie Praha, bývalého československého reprezentanta. Treba povedať, že Peter Herda nie je jediným takýmto legendárnym hráčom a z Jacoviec pochádza aj samozrejme Petrov brat pán Dušan Herda, ďalší československý reprezentant, ďalej Ladislav Jurkemík. Ladislava Jurkemíka zrejme netreba nejako špeciálne predstavovať, je to bývalý tréner slovenskej reprezentácie či Žiliny. Takisto rodák z Jacoviec, no a nakoniec Marian Novotný, čo sa týka tých futbalových legend pochádzajúcich z tejto obce, nedaleko Topolčian. No a
našim mladým žiakom za výbornú reprezentanciu našej obce. Sa páči. Asi najznámejším rodákom z tejto obce, teda Jacovce, je bývalý kapitán slovenskej hokejovej reprezentácie, tak povediať žijúca legenda slovenského hokeja Miroslav Šatan, v súčasnosti generálny manažér slovenských hokejových reprezentácií. Pred začiatkom zápasu teda aj spoločné fotenie oboch mužstiev. Samozrejme patrí to k týmto sviatočným zápasom Slovnaft Cupu a určite to, že Spartak Trnava hrá zápas v Jacovciach, nie je každodenná záležitosť a je vidieť, že domáci organizátori si to veľmi vážia, že v druhom kole Slovnaft Cupu im žreb prisúdil tohto atraktívneho súpera. Veľmi dobre nazval aktuálnu formu Slovnaft Cupu internetový portál, tak určite, že zápasy, v ktorých sa teda kluby ako Spartak Trnava, či MFK Ružomberok, ktorý dnes hrá vo Veľkej Lomnici, či Slovan Bratislava, ktorý hral včera na štadióne Nových Zámkov, dá prirovnať meraniu síl medzi Ružomberkom a Evertonom v Európskej lige. Po všetkých formalitách, povedzme, je tu teda ešte jedno pekné gesto, a to slávnostný výkop dvoch slávnych rodákov z obce Jacovce, Petra Herdu a Mariana Novotného. Martin Dohal už berie loptu do stredu hracej plochy. Povedzme si, že Spartak Trnava, odkedy sa Slovnaft Cup hrá v tejto rozšírenej forme proti klubom z nižších súťaží, zaváhal iba raz, a to v sezóne 2015-2016, kedy v štvrtom kole Andely vypadli po prehre 0-3 na trávniku druholigových Košíc. Okrem toho Spartakovci s tými ďalšími klubmi, ktoré prišli do cesty z nižších súťaží, už boli 100%. Povedzme si, že slovenský pohár sa hrá v aktuálnej forme od ročníku 2014-2015. Slávnostný výkop je za nami. No a dokončím teda to, ako sa Spartakovcom darilo. Práve v tom premiérovom ročníku 14-15 v druhom kole vyradili treťoligové Brusno Ondrej po výhre 2-1. V treťom kole opäť treťoligistu z Tepličky nad Váhom po výsledku 3-0 a v štvrtom kole Spartakovci dokázali vyradiť štvrtoligové Trenčianske Teplice po jednoznačnom výsledku 7-0. V ročníku 2015-2016 v druhom kole vyradili štvrtoligové Kolárovo po výhre 4-0, v treťom kole treťoligové Nové Zámky rovnako po výsledku 4-0, teda prišlo to spomínané vyradenie druholigistom z Košíc. No a v minulom ročníku Spartakovci vyradili v druhom kole treťoligistu z Ostráže, toho zdolali 3-1, v treťom kole sa vytrápil Spartak proti štvrtoligistovi z Borčíc, ktorého zdolali 1-0, no a v štvrtom kole Andely vyradili druholigové Nové Mesto nad Váhom po výsledku 3-0. V novej forme Slovnaft Cupu počas tých predošlých troch ročníkov Spartak zatiaľ došiel najďalej do štvrťfinále, a to hneď v tom prvom ročníku 2014-2015, kedy Bíli Andely prehrali so Senicou 1-2. My teraz sledujeme prvú akciu zápasu. Domáci diváci hneď zatleskali svojim miláčikom, ktorí sa dostali pred Trnavskú bránu. A zatiaľ teda Jacovce majú loptu pod kontrolou v zelených dresoch na vašich obrazovkách sprava doľava. Rozohráva brankár Uhlár, dlhý nákop, Kamanová hlavička, v strede pola hlavičkoval teraz Tomovič, Čanturišvili ho veľmi dobre predskočil, povedzme teraz s číslom 5 Jakub Majba. Toto nebol faul a domáci idú dopredu. Dobrý návrat v podaní Tomoviča, Pekár, Čanturišvili. Štefan Pekár sa k lopte nedostal, rozohrávať bude brankár Uhlár. Uhlárov ďalší dlhočízny výkop, ktorý nezachytil hrotový útočník Kristián Beňo. Lukič z prvej na Mihálika, Lukáš Mihálik, Ivan Hladík. Hladíkov prvá súťažná minúta, povedzme, pretože v stretnutí proti Michalovciam naskočil až v 90. minúte a prakticky sa na ihrisku dlho nezdržal. Takže prvý súťažný štart v základnej zostave v tomto ligovom ročníku.
Iné to je v prípade mužov, ktorí teraz rozohrávajú akciu Borisa Godála a Lukáša Grešáka. Tí naozaj neodmysliteľne patria do základnej zostavy Bílych Andelov. A Boris Godál bol hrdinom posledného zápasu, v ktorom Spartak cez víkend zdolal Trenčín 2-1. Boris Godál z pozície stopera strelil oba góly Trnavy. Teraz Pekár nedokázal odcentrovať, ale ešte sa tlačí, aby získal loptu. Nakoniec súboj ustal Roman Bujna. Hádzajú Jacovce. Myslím, že Jakub Majba má loptu v rukách a bude rozohrávať. Majba layout, ktorý domáci hráči ešte predložili až ku Beňovi, ale ten sa nedokázal presadiť cez Godála. Vantruba, Hladík, Grešák. Grešákov pás na Štefana Pekára do offsideu. Rozohrávajú domáci. Štefan Pekár si nepostrážil offsideovú situáciu, ale vidíme, že poďakoval za tú prihrávku trnavskému kapitánovi Lukášovi Grešákovi. A rozohráva domáci stoper Peter Desat, jeden z najskúsenejších hráčov v zostave Jacoviec. Oliver Janso, Godál, Hladík, Grešák medzi stopermi, posúva na Borisa Godála. Godál si hodil tú loptu trochu ďaleko, napriek tomu ešte dokázal rozohrať. Martin Dohal si teraz dosť neskoro všimol verdikt rozhodcu na čiare, takže hádzovanie pre Jacovce. Lopta tam preťala čiaru po tej prihrávke Borisa Godála. Jansov už ju neudržal na hracej ploche, vhádzuje domáci Peter Desat. Futbalista s číslom 4 má také trnavské priezvisko. Podobne sme to mali v minulosti s českým futbalistom Pavlom Devátým, ktorý obliekal dres Trnavy. Lukičová prihrávka na Mihálika. Tomovič. Otočil sa dozadu a rozohráva ku Hladíkovi. Godál. Čanturišvili. Lopta späť ku Godálovi. Čanturišvili. Hladík. Grešák. Tomovič si vypýtal loptu v strede ihriska. Mihálik. Kombinácia s Lukičom nevyšla. Loptu poslal za čiaru Lukáš Zigo. Hádzuje Slávko Lukič. Už v príprave sme sa presvedčili o tom, že Lukič dokáže loptu hodiť naozaj ďaleko. Teraz bol ale ešte len na polovici ihriska, tak rozohral na Godála. Janso. Dnes dostal šancu, keďže Matúš Čonka má voľno. Čanturišvili, Marvinego nedosiahol na tú prihrávku. Zigov odkop, Bujna ešte pekne udržal loptu na hracej ploche. Stále Roman Bujna, ktorého atakuje Oliver Janso, už tam prišiel aj Marvinego, ale Bujna celú situáciu zvládol výborne a vypýtal si faul a vyslúžil si zaslúžený potlesk z tribúny tu na štadióne v Jacovciach. Brankár Matej Uhlár môže rozohrávať. Uhlárov dlhočízny výkop, do ktorého ide Godál. Loptu sklepáva pre Jansa. Ľavý obranca Spartaka môže ísť dopredu. Jansov krížny pás. Dobrá lopta, ktorá nájde Mihálika. Mihálik sa zbavil protihráča. Spätná lopta. Pekár sa k nej nedostal. Lopta mu šla na pety a tak sa Jacovce ubránili. Teraz môžu ísť dopredu, ale nepresne rozohral Jakub Bukvaj. Teraz pre zmenu pas z pravej strany na ľavé krídlo. Lukič hľadá Čanturišviliho. Vako Čanturišvili. Stále 23-ročný gruzínsky futbalista Pekár. Grešákov pas prvej na Marvina Ega. Pekná akcia Trnavy. Rakúsky útočník mal teraz dostatok priestoru aj času, aby si možno ešte loptu spracoval. Rozhodol sa pre zakončenie z prvej a tá hlavička mu nevyšla.
Podľa jeho predstav odkopávať od brány môže golman Matej Uhlár v prebiehajúcej 7. minúte zápasu. Uhlár mal loptu pripravenú a zrejme opäť pošle dlhý výkop. Nemôžeme očakávať, že Jacovci sa budú snažiť hazardovať pred svojou bránou. Beňo vyhral hlavičkový súboj nad Hladíkom, ale Jacovce sa pri lopte dlho neohriali. Dlhý aut na Marvina Ega, ten sa dostal za obranu. Jacoviec, Ego, pás na Štefana Pekára, vynikajúci zákrok Uhlára, ešte Čanturišvili a je to gól. V 8. minúte ide Spartak Trnava do vedenia, Vako Čanturišvili otvára skóre stretnutia. Pekára ešte dokázal Uhlár fantastickým zákrokom vychytať, ale na Vaka Čanturišviliho už bol prikrátky a Trnavčania sa teda podľa očakávania ujímajú v zápase vedenia, čo je veľmi dôležité, tak už v 8. minúte Trnavčania idú, respektíve strelili ten dôležitý prvý gól. Už v predzápasovom preview Andrej Kadlec spomínal, že Trnavčania si zápas zjednoduchšie, ak sa im podarí čo najskôr zlomiť odpor súpera rýchlym gólom. To sa aj stalo. No ako Čanturišvili v 8. minúte prekonal Mateja Uhlára. Andeli môžu hrať s kľudom. V zápase sa ujali vedenia. Teraz aj s dávkou šťastia zostal pri lopte Dalibor Bajzík a rozohráva na Kristiána Beňa. Beňo môže manévrovať proti Jansovi. Dokázal prihrať, ale iba na kopačku Filipa Tomoviča. Janso. Grešák. Pekár vysúva Čanturišviliho. Čanturišviliho pás. Marvin Ego bude pri lopte skôr ako Uhlár, ktorý vybiehal. Ego. Teraz ťažko povedať, čo myslel touto prihrávkou. Každopádne pás mu vôbec nevyšiel. Či to bol strelecký pokus alebo nejaký center, hádzovať budú Jacovce. Autku Lukičovi, Pekár. Pekár sa zbavil dvojice protihráčov, Ego. Ten tam bol teraz až obklúčení trojice hráčov v zelenom a tak sa nedokázal vykľúčkovať z tej ošemetnej situácie. Vhadzuje trnavský Spartak. Hladík. Godál. Grešák. Aj toto mu nevyšlo, lopta mu zastavila pod nohou. Tomovičov faul, ale ponechaná výhoda. Jacovce sú pri lopte. Bukvaj. Lopta dozadu, kde Lukáš Zigo a zahrá si brankár Uhlár. Desat. Stále pri lopte Peter Desat. Teraz si už vybral zbiehajúceho Lukáša Piterku. Čanturišvili nedokázal Piterku odstaviť od lopty. Beňo to bude mať pridlhé. Vantruba bez problémov pozbieral loptu a dopredu môže ísť Ivan Hladík. Hladík sa pošmykol, ale presne prihral Grešákovi. Ego v offside. Marvin Ego pri veľmi skoro vybehol z tej pozície na úrovni obrany Jacoviec. Dlhý nákop hľadajúci Bajzíka. 41-ročný kapitán Jacoviec. Neudržal loptu na hracej ploche. Vhadzovať môže Slavko Lukič. Lukičov dlhočízny aut pristál na hlave jedného z domácich hráčov a Jacovce môžu pokračovať v útoku, ale Kaman bol odzbrojený. A Trnavčania idú do otvorenej obrany Jacoviec. Čanturišvili, Janso. Jansov pás, Marvin Ego a Matej Uhlár.
Bajzík. Majba rozohráva do stredu na Piterku. Marek Chrenko a po ňom s číslom 13 Jakub Bukvaj a Lukáš Zigo. Ten hľadá vpredu Kristiana Beňa, ktorého fauluje Ivan Hladík. Beňo má nejaké problémy. Hladík ho tam zrazil na hraciu plochu. A rozhodca Martin Dohal pískal nedovolený zákrok. Pri lopte Lukáš Zigo, ktorý zrejme bude teda posielať center do pokutového územia Trnavy. Zigo pas nepresný a navyše pristal priamo v rukaviciach Martina Vantrubu. Vantruba nákopom hľadá Tomoviča. Tomovič sklepáva loptu do stredu, tam je Marvin Ego. Lukič. Slavko Lukič. Dobrá lopta na Pekára. Štefan Pekár. Tomovič. Pekár. Mihálik. Mihálikov prudký center, ktorý bol tečovaný. Bude z toho rohový kop pre trnavský Spartak. Ten už rýchlo rozohral nakrátko Čanturišvili, Grešák. Neobyšiel bráňaceho protihráča, ale ešte tu Čanturišvili a jeho pekný obstrel, výborný Matej Uhlár. Čanturišvili si teda trúfol na druhý gól v dnešnom zápase, skúšal obstrel na zadnú žrť, brankár Matej Uhlár bol pripravený. Centrovať bude Slavko Lukič. Lopta, ktorá našla iba hráča v zelenom, ale ešte je tu Mihálik, zasekávačka mu nevyšla. Tomovič. Lukič. Ešte raz Filip Tomovič. Dlhý pas, ktorý predložil za seba Hladík, Godál, odzbrojený čistým spôsobom, ešte Grešák. Čanturišvili. Janso. Oliver Janso centruje, hľadá Ivana Hladíka, ktorý bol v offside. Rozohrávať teda môžu futbalisti domáceho celku. Pre Jacovce ide o druhý súťažný zápas v tomto ročníku. Ich liga sa začína až počas najbližšieho víkendu. V prvom kole zavítajú Jacovce na trávnik súpera. Na ihrisko Nevidzian. Teraz je pri lopte opäť Čanturišvili, Grešák, Janso, ešte raz Lukáš Grešák. Grešákova lopta hľadajúca Pekára, ten si dobre loptu spracoval a vysúva Marvina Ega, ten sa do lopty nedostal vďaka dobrej práci obrancu Lukáša Ziga. Rozohráva brankár Uhlár. Uhlárov nákop priamo na Jansa, ten posúva ešte dozadu ku Godálovi. Grešák, Čanturišvili. Grešák. Lukič. Lukičov pás. Ego nie je v offside. Nakoniec áno. Nakoniec Marvin Ego zakončoval z offsideovej pozície. Napriek tomu Matej Uhlár opäť zlikvidoval jeho zakončenie. Tak uvidíme, či sa dnes mikrosúboj rakúskeho útočníka s domácim brankárom skončí víťazstvom. Aspoň v jednom prípade pre rakúskeho útočníka. Slavko Lukič. Jeho hlavičku zachytil v strede domáci Marek Chrenko. Kalman zastavený Hladíkom, rohový kop pre domáce Jacovce. V prebiehajúcej 17. minúte budú teda domáci hráči rozohrávať štandardku.
prosím ťa, poď dolu, lebo zavazia. K rohovej zástavke mierí s číslom 6 Dalibor Bajzík. Bajzík si loptu pripravil a trnavská defenzíva musí byť v pozore. Center na zadnú, žrť, kam nabiehal Lukáš Zigo. Jacovce si zopakujú štandardnú situáciu z druhej strany ihriska. Kam opäť prebieha domáca, tak povediac, hrajúca legenda Dalibor Bajzík s číslom 6. 41-ročný odchovanec jacovského futbalu, ktorý má na svojom konte pôsobenie v Rakúsku, kde hrával za tým Hochvolkersdorf. Po rakúskej na báze si ešte zahral za Oponice a od roku 2009 stabilne nastupuje v Jacovciach. Teraz jeho center opäť mieril na Lukáša Ziga, ešte Marek Chrenko sa tam snažil dostať do zakončenia a už začína útok Trnavy Grešák. Mihálik, Tomovič, ešte raz Mihálik. Nepresná lopta na Filipa Tomoviča, vhadzovať môžu Jacovce. Zdá sa, že Lukáš Zigo pošle loptu do hry. Tomovičová hlavička opäť do autu. Lukáš Zigo si zopakuje autové vhadzovanie. 27-ročný obranca, ktorý uplynulú jarnú časť strávil na hosťovaní v susedných Kuzmiciach. Zigov aut hľadajúci Kristiána Beňa. Súboj dvoch vysokých futbalistov, ktorý sa končí autovým vhadzovaním pre Jacovce s poradovým číslom 3 v krátkom časovom slede. Alebo to bude v tomto prípade rohový kop, podľa všetkého, keďže tam opäť ide k lopte Dalibor Bajzík. Nie, predsa len je to aut z rúk kapitána domáceho celku. Loptu si vypýtal Michal Kalman. Bajzíkov center, ktorý odvrátil Godál. Už má loptu Grešák. Mihálik, faulovaný Zigom. Lukičov rýchly pas, hľadajúci Vaka Čanturišviliho, ktorý sa k lopte dostal neskôr ako brankár Matej Uhlár. Uhlár ešte raz po spätnej prihrávke Majbu výborne rozohral. Dopredu idú opäť domáci. Piterka, Beňo. Ešte vysúva Lukáša Piterku, ale tá prihrávka už nebola presná, končí iba u Vantrubu. Grešák. Mihálik. Lukič. Lukičov, dobrý pás. Marvin Ego na ňo nedosiahol, ale ešte bude môcť pokračovať v útočnej snahe. No, odzbrojil ho čistým spôsobom s číslom 12 Roman Bujna. Rohový kop rozohráva Vako Čanturišvili. Čanturišviliho center. Hlavičkoval Godál, ale lopta mierila od brány. Ešte zakončenie Mihálika. Pristál v rukaviciach Uhlára. Meno golmana Jacoviec bude zrejme najskloňovanejším menom v dnešnom zápase, čo sa týka zostavy Jacoviec. Raz nedovolený zákrok Lukáša Piterku v súboji s Hladíkom. Slavko Lukič. Vybral si Štefana Pekára. Pekár v súboj so Zigom loptu udržal, ešte ale pokračuje tento mikrosúboj. Teraz už má loptu Lukáš Mihálik. Pekár. Mihálik. Dokázal síce ešte udržať loptu na hradcej ploche, no sily na nejaký presný center muž nezostali, bez problémov zasiahol brankár Uhlár. Kaman. Nedokázalo byť z Olivera Jansa. Grešák. Ego. Peter Desat predviedol dobrý zákrok a
Pomohol mu tam teraz Marek Hrenko s číslom 14, ale už má opäť loptu trnavský Spartak. Pekár na Mihálika. Pekár. Výborne Peter Desát. Trnavčania opäť s rýchlym návratom lopty na svoje kopačky. Ego sa zavesil do vzduchu, zakončiť nedokázal, to sa možno podarí Čanturišvilimu? Nie. Výborne zapracoval Roman Bujna a loptu odkopáva Majba, ktorý bol navyše faulovaný. Vakom Čanturišvilim. Tak máme za sebou 23 minút. Trnava po presnom zásahu Čanturišviliho z 8 minúty vedie v Jacovciach 1-0. Uhlár. Grešák. Janso. Čanturišviliho petička, ku ktorej sa nedostal Pekár, ale píska sa tam faul. Zrejme Jakub Majba trošku oplatil Čanturišvilimu ten tvrdý súboj. Vodálová lopta na nohu Slavka Lukiča. Hladík. Godál. Grešák. Čanturišvili ešte raz na Lukáša Grešáka. Tento raz to už offside nie je. Ego si pekne spracoval loptu. Marvin Ego pripravil si to na svoju silnejšiu lavačku a Matej Uhlár predvádza ďalší výborný zákrok, po ktorom je tu rohový kop Trnavy. Centrovať bude Čanturišvili. Prvý rozbeh center nepriniesol, na druhýkrát už Čanturišvili hľadal Marvina Ega. Jeho hlavička bola veľmi nepresná. Matej Uhlár môže rozohrávať v dnešnom zápase. Zatiaľ ústredná postava Jacoviec pri troch nebezpečných situáciách Spartaka zlikvidoval Pekárovú tutovku, po ktorej ho nakoniec ale prekonal Čanturišvili. Potom Čanturišvili mu chytil pekný obstrel. No a pred pár sekundami aj výborný zákrok po zakončení Marvina Ega. Janso. Čanturišvili. Godál, Hladík. Lukič. Zbavil sa Bukvaja a rozohráva na Mihálika. Lukáš Mihálik zvláda situáciu proti presile. Udržal loptu, ale musel rozohrať iba dozadu. Grešák. Janso a nepresná prihrávka, šanca na domáci break. Michal Kaman. Hrenko, pás na Piterku, šprinterský súboj s Jansom, ktorý zvládol ľavý bek Spartaka Trnava. Vantruba na Lukiča. Tomovič. Pre Filipa Tomoviča ide dnes vôbec prvý súťažný štart v drese Spartaka Trnava. Naskočil do prípravných duelov, ale v zápase, v ktorom by o niečo išlo doteraz, v drese Bielých Andelov nehral, takže dnes pre neho premiéra. Čanturišviliho faul a zrejme už príde aj žltá karta od Martina Dohála, ktorý teraz urobil, tak povediac, prestávku v polčase. Obe mužstvá majú možnosť občerstviť sa. Tak Martin Dohal iba dohovára gruzínskému krídelníkovi, ktorý zatiaľ zostáva jediným strelcom dnešného zápasu. Spartak vedie v Jacovciach 1-0. Môže teda s kľudom hrať ďalej. Dá sa povedať, že v týchto zápasoch je to viac menej len o tom, koľko súper vydrží behať. S mužstvom, ktoré určite lepšie kondične pripravené. Takže uvidíme, dokedy Jacovce budú zvládať presúvanie sa pri aktivite trnavského Spartaka. Každopádne zatiaľ domáci celok nehrá nejaký betón a
naozaj je vidieť, že Jacovce si chcú dnešný zápas v prvom rade užiť. Snažia sa vyrážať do útoku. Tréner Nestorov Majstrov tam niečo vysvetľuje teraz svojim hráčom. Videli sme, že tam rozprával niečo hlavne teda Grešákovi s Tomovičom a na záver si nejaké to slovko nechal aj pre Marvina Ega, ktorý zatiaľ v útoku je aktívny a dostal sa aj do šancí. Najväčšiu mal pred pár minútami, kedy sa uvoľnil v pokutovom území, ale vyprášil rukavice Mateja Uhlára. Domáci teda po Čanturišviliho faule budú rozohrávať. Rozohráva Peter Desát. Medzi tým sme už zaregistrovali trnavských fanúšikov. Tých sa dnes do Jacoviec prišlo pozrieť na svoje mužstvo naozaj veľké množstvo. Povedal by som, že už polovica dnešnej návštevy tu je odetá v červeno-čiernych farbách. No a zatiaľ teda ich chlapci vedú 1-0. Tomovičova spätná prihrávka ku brankárovi Vantrubovi. A ten loptu vracia späť ku Filipovi Tomovičovi. Godal. Čanturišvili. Trošku mu ušla lopta, následne ho teda odzbrojil Roman Bujna. Čanturišvili i hneď získava loptu späť pre Spartak. Pekár. Pekár, Čanturišvili, ešte raz Štefan Pekár, zahrá si Filip Tomovič. Tomovičov dobrý pas na Čanturišviliho, Vako Čanturišvili. Nakoniec posiela pas na hranicu pokutového územia, tu je Grešák. Lukič, dobre sa uvoľnil, Slavko Lukič a jeho krásna strela do brvna. Veľmi pekne to urobil srbský obranca, poslal ku obalovačku na zadnú žrť a nakoniec pristála na brvne. Uhlár bol bezmocný. Rozohrávka nakrátko medzi Čanturišvilim a Mihálikom. Čanturišvili, center, hľadajúci Borisa Godála a v krátkom časovom slede druhá pečiatka na Uhlárove brvno. Golman Jacoviec mal teraz v dvoch prípadoch šťastie. Chvíľku nám skončí úvodná polhodinka dnešného zápasu. Teraz Uhlárova riskantná rozohrávka, nakoniec všetko zvláda domáci brankár. Piterka, hrať teda môžu domáci. Teraz dobrá kombinácia Jacoviec. Chrenko na Lukáša Ziga. Bukvaj. Lopta priamo na nohu Lukášovi Mihálikovi. No a Lukič vysúva Marvina Ega. Ten si počkal na offsideovej hranici a môže manévrovať s loptou. Ego ponúka gól Čanturišvilimu, tomu ale nevyšla ešte spätná prihrávka na Pekára. Trnava pokračuje v útoku, Janso a po ňom Tomovič. Ešte raz Oliver Janso. Tomovič. Ego. Otočil sa smerom k bráne a zakončuje pravačkou nad Uhlárovú bránu. Tak teraz 3 nebezpečné situácie, pardon, ak počítame aj tu strelu Ega, tak 4 nebezpečné situácie naozaj v krátkom časovom slede pred bránou Jacoviec po tej osviežovacej pauze. Trnavčania zapli povedzme na vyššie obrátky. Vypracovali si ďalšie príležitosti. Zrejme bude treba čo najskôr pridať druhý gól a definitívne nejako ukludniť ten zápas. Janso. Čanturišvili. Čanturišvili ustál ten atak a vysúva dopredu Mihálika. Lukáš Mihálik ide do dobrej pozície, ešte prihráva Egovi, ktorý dáva do prázdnej brány gól na 2-0. 32. minúta stretnutia. Marvin Ego predsa len teda prekonáva
brankára Mateja Uhlára za výrazného prispenia Lukáša Mihálika, ktorý mu gól pripravil ako na podnose tou prihrávkou do stredu pokutového územia. Teraz sa tam už nestihol nikto z Jacoviec vrátiť a to, čo som teda tvrdil, sa stáva skutočnosťou. Spartakovci odskakujú Jacovciam na rozdiel 2 gólov. Rozohráva teda Kristián Beňo. Spoločne s Daliborom Bajzíkom a Michalom Kamanom. Kaman následne v súboji s Jansom prichádza o loptu. Oliver Janso. Faulovaný kapitánom domácich Daliborom Bajzíkom. Rozohráva Grešák. Na druhú stranu na Slavka Lukiča. Lukič berie loptu do stredu a odtáča na druhú stranu na Olivera Jansa. Čanturišvili. Janso a po ňom Grešák. Godál. Grešák. Čanturišvili. Hladík. Slavko Lukič a jeho pas hľadajúci Ega. Marvin Ego si pekne loptu spracoval, ale ešte ho tam ustrážil Majba. V akcii ešte pokračuje Janso. Janso a jeho prihrávka, ktorú zachytáva Peter Desat. Ešte Vako Čanturišvili, Lukáš Grešák. Grešáková lopta, ktorá skončí v rukaviciach Mateja Uhlára. Domáci brankár môže rozohrať. Janso už dáva loptu späť ku Borisovi Godálovi. Ďalšiu akciu teda rozbiehajú trnavskí stopéri. Hladík opäť pri lopte. Tomovič medzi stopérmi. Tomovičov pas aj za pomoci vetra skončil až za chrbtom Vaka Čanturišviliho, takže vhádzajú domáci. Roman Bujna pošle loptu na hraciu plochu. Našiel Borisa Godála, ten má za chrbtom Kristiána Beňa a teraz Ego výborne sklepáva loptu Pekárovi, ale dobrý návrat dozadu predviedol Marek Chrenko. Po Bajzovej prihrávke pri lopte zostávajú domáci a veľmi pekne to teraz urobil domáci Michal Kalman. Rozohrávať môže Peter Desat a vyberá si nabiehajúceho Bukvaja. Situáciu s prehľadom zvláda Slavko Lukič. Tomovič. Ivan Hladík. Filip Tomovič. Čanturišvili ku Godálovi. Dobrý nábeh tam predviedol Mihálik, Lukáš Mihálik. Lopta mu trochu ušla. A to stačilo na to, aby trnavský krídelník nedokázal už nič ďalšie vymyslieť. Odkopávať môže Uhlár. 26-ročný domáci brankár, ktorý vo svojich mládežníckych rokoch nastupoval aj za Akadémiu Sparty Praha, sídliacu v Trenčíne. Ego. Marvin Ego. Vybral si Čanturišviliho, ale tam sa výborne vrátil Majba. Ešte Lukič a jeho strela do nohy Petra Desata. Grešák odzbrojil domáceho Beňa. Hrotový útočník s netradičným číslom 3 prispel k tomu, že Jacovce dnes hrajú proti Spartaku Trnava. Presným zásahom do siete Solčian v prvom kole Slovnaft Cupu. Čanturišvili končí na hracej ploche, previnil sa Michal Kaman. Štandardka, pri ktorej budeme sledovať exekúciu v podaní Čanturišviliho alebo Lukiča.
Nakoniec to zrejme bude gruzínsky reprezentant. Čanturišviliho strelecký pokus a ďalší dobrý zákrok Mateja Uhlára. Uhlárov nákop, hľadajúci vpredu Piterku. V defenzíve dobre zapracoval Tomovič. Lukič, Hladík, dostal ťažkú prihrávku a po súboji s Bajzíkom skončil na hracej ploche, následne ešte zbytočne po odpískaní zakopol loptu Lukáš Piterka. Futbalista, ktorý prišiel do Jacoviec v zime, konkrétne v marci, z Hrušovian. Slavko Lukič. Tomovič. Grešák. Janso teraz v podpore ofenzívy Spartaka. Jeho center nakoniec odkopol Bukvaj. Čanturišvili a jeho center. Pekárova hlavička končí nad bránou Mateja Uhlára. Štefan Pekár teda v zakončení. Zatiaľ teda sa mu nedarí v dnešnom zápase skórovať. Ešte raz pripomínam, v 8. minúte ho dobre vychytal brankár Uhlár, aby následne hneď na to z dorážky dokázal otvoriť skóre Čanturišvili. Teraz teda jeho hlavičke chýbali centimetre, aby skončila aspoň na brvne Uhlárovej brány. Ego zachytil Hladíkovú hlavičku a vysúva dopredu Vaka Čanturišviliho. Grúznec manévruje s loptou a pekne posadil na hraciu plochu Majbu. Následne už tá prihrávka trnavskému krídelníkovi nevyšla. Bajzík. Nedovolený zákrok na Piterku predviedol Tomovič. Rozohrávať bude zrejme Peter Desat. Dlhý nákop hľadajúci na pravom krídle Dalibora Bajzíka. Out pre domáci celok. Bajzík hadzuje na Michala Kamana. Skúsený 29-ročný útočník, ale o loptu prišiel a dopredu trieli trnavský kapitán Grešák. Vysúva kolmo prihrávkou Marvina Ega. Tá lopta prešla cez trojicu hráčov Jacoviec, ale bola pridlhá na nohu Marvina Ega. Uhlár šetrí čas, beží nám 41. minúta zápasu. Golman Jacoviec rozohrá dlhý výkop. Ten mierí do stredu ihriska Tomovič na Pekára. Pekár predskočil Petra Desata, ide do obrovskej šance. Štefan Pekár to urobil katastrofálne. V poslednom momente sa zdalo, ako by mu tá lopta skočila. Ale nie, Štefan Pekár do toho dal až priveľa razancie a loptu poslal vysoko nad bránu Mateja Uhlára. Tak na tretí gól si Spartak musí ešte počkať. Pekár nie je v offside. Defenzíva Jacoviec nedokázala dostatočne rýchlo vystúpiť. Janso. Čanturišvili. Janso. Má proti sebe Romana Bujnu. Tomovič. Ešte jedna lopta do stredu Oliverovi Jansovi a spätná prihrávka na Hladíka. Grešák. Grešákov výborný pas na Marvina Ega, to nie je offside a je to 3-0. 42. minúta zápasu, Marvin Ego pridáva svoj druhý gól v dnešnom stretnutí. Dostal sa poza chrbát obrancov Jacoviec až pred Mateja Uhlára, tam mu perfektne naservíroval pas Lukáš Grešák, no a rakúsky útočník bez problémov ukázal Štefanovi Pekárovi, ako sa riešia takéto situácie.
Takže Egov štvrtý gól v tomto súťažnom ročníku po 2 presných zásahoch do siete Podbrezovej, teraz teda už 2 góly v Jacovciach. Uvidíme, či Rakušan skompletizuje hat-trick, alebo v druhom polčase tréner Nestor Maestro dá priestor ďalším hráčom z lavičky. Predsa len Ego či Čanturišvili alebo Štefan Pekár patria medzi tých vyťaženejších hráčov Spartaka v ligovom kolotoči. Takže uvidíme, či v druhom polčase bude tréner Spartakovcov šetriť na víkendový ligový zápas v Ružomberku. Godal z prvej na Slavka Lukiča, ten je naopak čerstvý, ako len môže byť. V lige zatiaľ iba 12 minút a teraz perfektný pas na Čanturišviliho. Matej Uhlár vybehol a Čanturišvili ponúkol hat-trick ako na podnose Egovi. 4-0. Po minúte teda Biliandeli pridávajú ďalší presný zásah a to, čo som spomínal, je teda už momentálne realitou. Rakúsky útočník skompletizoval hat-trick. V 43. minúte stretnutia dosahuje hráč Spartaka Trnava Marvin Ego hat-trick a upravuje stav stretnutia Jacovce Trnava. Takže Marvin v krátkom časovom slede pridáva svoj 5. gól. Čo sa týka súťažného zápolenia, veľmi dobre vieme, že 23-ročný Rakúšan skóroval dvakrát aj v letnej príprave. Presadil sa z pokutového kopu pri remíze 2-2 s Nitrou, no a strelil jediný gól v generálke na Fortuna Ligu proti maďarskému Etodier. Lukáš Piterka, odzbrojený Grešákom, Mihálik, Lukič, Hladík, Godál, Oliver Janso, priťukávačka s Čanturišvilim. Godálov pas, hľadajúci Mihálika, opäť z toho nie je offside a Lukáš Mihálik ponúka loptu Egovi, ten sa tentokrát do zakončenia nedostal. Ešte raz Lukáš Mihálik, už beží posledná minúta prvého polčasu, Mihálik rozhýbal obrancu, Ego ešte sa snažil vymyslieť prihrávku na Mihálika, nakoniec lopta končí v rukaviciach Mateja Uhlára. Bajzík, Kaman. Michal Kaman pekne sa zbavil Tomoviča. Bajzík. Bajzíková lopta hľadajúca nabiehajúceho spoluhráča, ktorým tam bol, myslím, Marek Chrenko. Nie, Roman Bujna to bol s číslom 12. Janso. Grešák. Grešák do offsideu na Vaka Čanturišviliho. Domáci budú rozohrávať, riadny hrací čas nám uplynul. 45 minút je za nami. Domáci hráči sa s rozohrávkou nikam neponáhľajú, po loptu si ide Peter Desat a po jeho rozohrávke sa dá počítať, respektíve rátať s tým, že Martin Dohál ukončí prvý polčas dnešného zápasu druhého kola Slovnaft Cupu. Presne tak, prihrávka na Dalibora Bajzíka ani nestihla dôjsť a Martin Dohál ukončil prvú 45 minútovku dnešného zápasu. Spartak vedie, tak povediať, podľa očakávaní nad domácimi Jacovcami 4-0. Zopakujme si, ako teda padali tie góly. V 8. minúte otvoril skóre zápasu Vako Čanturišvili. V 32. minúte zvyšoval na 2-0 Marvin Ego a ten istý hráč sa do listiny strelcov zapísal aj v minútach 42. a 43. Takže Trnavčania po prvom polčase rázným krokom vykročili za povinným postupom do 3. kola Slovnaft Cupu, no a uvidíme, ako sa im bude dariť v druhom polčase. Sledujte to spoločne s nami prostredníctvom YouTube streamu Spartak TV.